Dobre, je 3:30, som Marchek štát. Je tu dosť vody. Dávaj si pozor. Vždy to tu je oné. Morava teče. Hneď si vyskúšam obrat v prúde. Obrad vo vode. Takže Eskimaka, či čo to je. No, čau. Koľké vody si môžu robiť podľa tých gránikov predstavu. Blížim sa pomaly k mostu. Viac cez Moravu. Možno ešte pôjde nejaký vlak. No niečo tu ide. Blížim sa už k mostu. Devinská Nová Ves. Most je tu predo mnou. Cestou som vylovil nejaké detské leporelo gumené. Takže už asi 10 minút čakám pod mostom. Oni ešte len teraz niekde idú. No. Kde sú? Už by mohli dojsť, lebo slušne to tu zapácha hnilovou. Kde ste toľko? Dobre. A čo teraz? Tam jak sa aj kúpe. No. Naši člny, vieš, aké vlny mi tam narobili? Hneď na začiatku. Si ich videli? Tie mi tam pekne Ne, ale bolo to zaujímavé. No dobre, idem ja teda. Ahojte. Som pod Sambergom. Akurát škaredý mrak. To zvrchu stmavilo všetko. Myšky tej lanovky, alebo čo to tu bolo. Kedy Samberg sa u sebe.
sa Morava mení na jedno veľké jazero. Kormorány. Prvýkrát sa vynára pohľad na Devín. Dunaj. No, som zvedavý na ten vracák a ten vietor, čo tu, to je vietor alebo loď. Môj cieľ je na druhej strane Dunaja, ja musím pretraverzovať. S kajakom som to ešte nerobil, takže s kanoe už viackrát. Tak je to super pohľad na tých ľudí. Naposledy sme sa tu s Jankou kúpali, teda ja som sa kúpal. Sme tu z kanoe. Teraz je to celé zaplavené. Je vody oveľa viac. Niekde poníže tej bariéry. Nastúpam do prúdu a otraverzujem ho. Čiže naspäť. No. Tak, mám to za sebou. Sice ma otočilo, nešiel som proti prústále, tak som padloval, potom som sa ku koncu otočil. Kúsok hore, dokiaľ sa našli naspäť. Takže krst traverzu Dunaja morským kajakom máš za sebou. A ide to aj proti prúdu, aj proti vetru. Keby som veľa času, tak by som možno do toho Hamburgu došiel. Ale už ak by som zajtra bežal na maratóne, to neviem. Ale som vyššie, než som skončil. Tu ide nejaká loď.